Myslím si, že nás čakal veľmi ťažký super. Hralo sa na ťažkom teréne, bolo to skôr o bojovnosti a snažili sme sa využiť chyby toho supera. Tie príležitosti sme tam mali a takisto aj super, takže myslím si, že je to taká zaslúžená remíza. Děkuji za hodnocení. Ahoj, zeptám se tě, máme si zvyknout na to, že Bohemka nedává moc doma góly, ale taky nebude dostávat, protože ty jsi to zavřel, dvakrát si vytáhl šibenice, jednou minule s Duklou, tak teďka. Když to srovnáš, jaký zákrok byl těžší, ten s tou Duklou nebo teďka ta šibenice s Libercem? Ťažko povedať, ako v obidvoch prípadoch som toho veľa nevidel, ale vždycky to poteší, keď brankár má čisté konto. Ešte prevažne tuto doma, keď si môžem vypočuť svoje skandovanie svojho mena po zápase, takže za to som rád. A jak pro tebe bylo těžké vlastně po roce a čtvrt nastoupit do ligového zápasu? Jak jsi to bral? Protože to bylo strašně dlouho, že jo? Po zápase ze Spartou si pak nechytil roka čtvrt až pak na Slovácku letos. Bola to obrovská škola aj pre mňa, ako samozrejme nebol som z toho rád, ale na tú šancu som si vyčkal a snažil som sa ich chopiť najviac ako sa dá a musím si zaklepať, teraz mi to drží a dúfam, že mi to bude držať aj naďalej. A dneska týmově samozřejmě jste chtěli před zápasem vyhrát, ale ten bod berete dneska, nebo po tom prvním poločasu jsme mohli dát 3 góly, ty si taky, tam jednou tam byla šance, že si sám na bránu, tak berete nakonec ten bod i s tím, že jsme hráli o 10-20 minut? Vravím, ten priebeh bol taký, že tie šance boli na obidvoch stranách, takže myslím si, že dneska to bola zaslúžená remíza. Děkuji, Petře. Dobrý den, Petr Fantež, Deník Sport. Já bych se vrátil ještě k tomu začátku vašeho příběhu na Bohemce, když jste přicházel s nálepkou nejdražší posily v historii a pak jste z branky na chvilku vypadnul, tak jak jste to vnímal tehdy? Třeba nesvazovala vás i ta cenovka a chytá se vám teď o něco s nás? Tak nejako som to podvedome vnímal, ale nesnažil som si to sugerovať do hlavy a musím povedať, za to obdobie, čo som chytal na začiatku, tak tie výsledky neboli veľmi uspokojivé a chápal som tú zmenu od trénera a musím povedať, keď Mišo nastúpil do brány, tak chytal výborne. Tréner nemal dôvod to meniť a bolo to síce náročné pre toho brankára, tak pozícia tej dvojky je špecifické tak daná, že ten brankár si musí na to vyčkať a ja som si to vyčkal a som za to rád. Trenér Veselý tady před chvilkou mluvil o tom, že vy jste už předtím chytal za slovenskou 21 a že jste možná i trochu podcenil Českou ligu tehdy. Řekl byste, že to byl třeba ten případ, že jste čekal, že to bude jednodušší? Tak určite to nebolo jednoduché. Prestupoval som sem už v rozbehnutej sezóne, nemal som toľko času spoznať tých chalanov alebo spoznať ten systém, čo sme hrali, ale vravím, vletel som tam hneď do toho a snažil som sa vnímať všetky tie aspekty hry, či už to tempo, alebo aj tú náročnosť tej ligy a určite pre mňa to bol rozdiel. Když jste měl tu delší pauzu, kdy jste nechytal, přemýšlel jste třeba i o nějakým odchodu na hostování pryč, nebo jste celou dobu chtěl jistě bojovat tady? O odchode som premýšľal, pretože stále sa ešte vnímam ako mladý brankár a mladý hráč potrebuje tú zápasovú prax, takže o tom som rozmýšľal, ale konec koncov som aj rád, že sa to neuskutočnilo a že som mohol ostať tu. A v tej neľahkej situácii, čo bola pred pár kolami, tak keď tréner spravil tú zmenu na tom brankárskom poste, tak som rád, že si práve zvolil mňa a že sa tam takto teraz držím.